Čaute investori. Pred pár dňami som hlásil na svojom Patreone veľmi zaujímavú investíciu do spoločnosti NIO. NIO je spoločnosť, ktorá sa zaoberá výrobou elektrických automobilov, dobíjacích staníc, respektíve swapovacích staníc a veľmi malinkou spoločnosť, ktorá sa zaoberá výrobou malinkých aut do mesta v hodnote 10 až 15 tisíc dolárov. Ale čo je zaujímavé v tejto akcii a prečo som práve ja do nej investoval, to všetko nájdete na Patreone, ale to najzaujímavejšie vám poviem práve teraz. A spoločnosť má year to date, zatiaľ do tohto roku od januára do novembra, vyrobených a dodaných zhruba 225 tisíc aut. Zatiaľ čo veľká Tesla, čo je najlepší výrobca elektrických automobiliek na svete, má dodaných zhruba 1 200 000. NIO je len 5-krát menšie než Tesla. Keď sa podívate na tieto čísla, NIO ešte minulý rok na nic ďaleka nevidela na také brutálne čísla a do konca tohto roku odhadujú, že ich výroba porastie až na 360 000 vyrobených a dodaných aut. Sú zaujímaví, pretože majú vysokú kvalitu aut, majú veľmi dobré testy porovnané s európskymi značkami, s ktorými konkurujú na trhu, ale majú absolútne brutálnu cenu v rozpätí nejakých 30 až 50 tisíc dolárov za modely. Podívajte sa sami, akcia aktuálne spadla zhruba 800% od all-time high a pre mňa je to zaujímavá investícia z toho dôvodu, že už to vypadá, že tá akcia nemá kam klesať. Naopak, fundament a technické ich výsledky ukazujú, že táto firma má veľkú šancu, aby obrátila ten padajúci trend a naskočila na rastúcu fázu.